Veľmi rád skúšam nové veci, no v tomto prípade ani nepôjde tak o nové veci, ako vyskúšať tie staré veci, na ktoré sa už možno že zabudlo a používajú to iba, dajme tomu, pamätníci. Niektorí z mladších generácií možno že ani nebudú vedieť, že niečo také existuje. No nie je to nič výnimočné ani extra a všetko nájdeš v rybárskych potrebách v regáloch, ktoré sú zaprašené prachom. Vždy keď prídem k vode, tak sa snažím si pripraviť najprv krmivo a doplňujeme tomu tak v tejto studenej vode cez zimné obdobie. Krmivo si vždycky skladám z viacerých zložiek rôznej doby rozpúšťania, aby to pôsobilo počas celej doby, jak to hodím do vody, od toho dopadu až po to vytiahnutie. No okrem tých suchých zložiek netreba zabudnúť aj na vysokú atraktivitu tekutých zložiek, ktoré sa rozplývajú vo vode. Toto všetko bolo krmenie, ktoré pozná určite každý. Každý, ktorý trošku sleduje tú modernú kaprárinu alebo ten moderný method feeder. No a základom k úspechu, aj keď ten úspech sa nevždy dostaví, je mať dobré vnadenie a vybrať správne miesto. Potom už vieš, že si spravil všetko preto, aby si bol úspešný. Jaj, bože, dobrý. Musím sa vrátiť, už som mal pichnuté rasošky, pripravený prúd, rozrobené krmivo mám túto pod sebou. Počkaj, skok. A zistil som, trebalo mi naviazať prúd. A ja mám feederové veci úplne v inej taške, osobitne feeder. Samozrejme, že som ho mal v ruke doma. A reku to hodím tam potom, ešte toto zoberiem a nehodím som. Takže všetko rozložené a mohol som chytať na čistý plastik bez háčika. Tak sa musím vrátiť. A ísť späť, ale už neverím, že chytím to ísť. Dobre. Zobral som z domu čo treba a ide sa naspäť. Prosím, ak mám ešte voľné to miesto, jednak je to celkom pekné miesto a je to podľa mňa jedno z najlepších miest na jazere, čo sa týka kaprov. Keď som si tu prechádzal sonárom, tak proste je tá členitosť, síce dosť možné, že na feeder budem strácať ryby, ale sú tam nejaké zlomy, skaly a tak ďalej, ale je to super pre kapriky. No a dosť veľmi podstatná vec je mať všetko potrebné, čo potrebuješ. Lebo potom ako ja prídeš o svoje lovné miesto, ktoré si vytipoval a na ktorom si chcel chytať, na ktorom si mal plány a musíš začať improvizovať a tu niekedy začína vznikať zádrhel. No najpodstatnejšie je, aby sme boli pri tej vode a keď už sme tam, tak fakt urobiť to maximum. Vrátil som sa domov, zobral som si všetko potrebné, čo som nemal a je čas si naviazať prúd. Na to, že už je zima, tak som zvolil dosť veľký háčik s gumičkou a s hrotom pre rýchlu aplikáciu nástroja. No ako klasické method feederové krmítko som zvolil 50 gramový method feeder od Feel Fishingu s dlhou paličkou pre dlhé a presné náhody. Už kvalitne od státu method feederovú zmes nabijem do krmítka. Mnohí z vás budú mať možno že otázky, prečo nedávam nástrahu priamo do krmítka. Je to z jednoduchého prozaického dôvodu. Dať šancu aj tým väčším rybám, aby stihli nájsť môj háčik. No a tu prichádzajú na rad tie staré zabudnuté nástrahy. Napríklad fúkaná ryža a tá zabudnutá aroma je anís. Je to veľmi aromatická a korenená aróma príchuť, ktorá fungovala už za môjho detstva a si myslím, že bude fungovať určite aj teraz. Trvácnosť týchto nástrojov na háčiku je veľmi krátka, keďže sa rýchlo nasiaknú vodou a rozpúšťajú, ale ja si myslím, že na ten method feeder by to mohlo byť ono. Aj keď neviem v tom zimnom období, no ale mám pripravené aj fúkané, takzvané puffy s rovnakou anízovou príchuťou. No aby to nebolo všetko na jedno kopyto, tak tu mám aj malé dumbbellsky a moderný dip, ktorý vašu atraktivitu z niekoľkonásobí. Aplikovať ho môžete hneď niekoľkokrát do formičky na spodok, uprostred a aj na koniec. Na hotové vytlačené krmítko.
tesne pred náhodom do vody. Takouto aplikáciou dipu zaručujete to, že tá tekutá zložka začína pôsobiť hneď od dopadu do vody, pri jej rozpade až v podstate do jej konca, kedy krmivo sa úplne rozpustí. V zime nikdy nemôžeš očakávať, že budeš chytať tak ako v lete. Tie zábery sú úplne jemné a treba sedieť pri prúte. Ja nakoľko si to neklipujem, ani som nerobil nejaké predkrmenie, tak v skrátených intervaloch častejšie prehadzujem a tým pádom dostanem do vody viacej krmiva. Klipovanie ako také nemám moc rád, lebo mnohokrát sa stane, že prídeš o rybu kvôli tomu klipu. Radšej sa spolieham na svoju presnosť a budem mať možno, že o 50% menej záberov, lebo nebudem hádzať stále do toho istého miesta, ale budem mať istotu, že keď sa ryba rozbehne, nevytrhne mi to z klipu. Lebo predsa len ten method feeder má tenší silón a je to celé také jemnejšie a dupľom teraz v zime. Takže nabíjanie krmitka a nahádzovanie je častejšie. Zo začiatku určite. Keď už uvidíš aktivitu rýb, môžeš to trošku zjemniť a menejkrát krmiť. Ale zase je to také kontraproduktívne, nakoľko už máš ryby na tom krmnom mieste a aby si ich udržal tam, potrebuješ tam dostať viac krmiva. Táto voľba už je proste na tebe. Rob to podľa toho, ako to cítiš a ako si myslíš, že to bude fungovať. Lebo tie skúsenosti pri vode, ktoré získavaš vlastnými chybami a vlastným sa učením, to ťa nikto nenaučí a nikto ti to nepovie. Lebo si to zažiješ sám. Skúšaj, vymýšľaj a špekuluj. Výjsť niekedy z tých overených koľají, vyskúšať niečo nové alebo vymyslieť si niečo nové ti prinesie oveľa cennejší úlovok, na ktorý si vyzrel sám. A keď to nepríde, nič sa nedeje, si zas o niečo múdrejší. Nechytiť rybu v zime nie je vôbec žiadna hanba. Proste to tak je, v zime sa tá ryba ťažko chytá, musíš ju trafiť presne kde je, musíš ju trafiť presne chuť, lebo je a konzumuje už len tak sporadicky, takže nie je za čo zahambiť, keď v zime nič nezachytáš, je to v podstate normálna vec, ale my to nehádžeme flintu do žita, teda ja, a zajtra vyberiem nejakú, možno menšiu asi vodu. Toto bolo 70 hektárov, to už je trošku moc, tam musíš vedieť presne, kde sa tá ryba nachádza. Ja som teda aj viem, asi približne, len som nebol na tom mieste, ako som chcel, mojou chybou, lebo som sa musel vrácať domov, takže zajtra